Teraz som začal natáčať. Aby vypočul. Teraz som začal Aby natáčať. si vypočul. Až teraz som začal Aby si natáčať. vypočul. Už ma obklúčili, no teraz ešte raz. Už ma obklúčili smrteľné stony, úzkosti záhrobia. Už ma obklúčili. Keď ja do tej jamy pôjdem, spievať budete. Už ma obklúčili smrteľné stony, úzkosti záhrobia. A to my nemávame. Už ma obklúčili. Ja si príležitostne dám, ale ináč to nemávame. Ja to nemávam repertuári. Pokiaľ som není ty, tak je to úplne... Ja nejsem zdešný, ja im projíždím. Jak by ten Tusko povedal? Monika, prečo si taká smutná? Není. Ale vypadá tak. Není. Vypadá to trochu. Smutná trochu. Není. Chvála Bohu, že nie. A o tom to je. Probáčik. Ale pozrite sa, ako ľudia, ľudia, ktorí sú, ako majú normálne baráky a domy a bývajú v bytoch a ja neviem, sú niekedy ako väčšinou vystrachaní, jak tie dámy, keď ste nevideli, lebo som to nenatáčal, ale tie ako usporiadané občanky. Ale pozrite sa ľudí z ulice, ako ktorí žijú, prepáč Milan, teraz to musím, lebo vy ste pravdepodobne poslední dvaja bezdomovci Piešťanov, pravdepodobne, plus ešte áno, ako echt bezdomovci, akože žijete na ulici. Ostatní majú vždycky volať, kde sa prespať, byť alebo tak, ale ste echt na ulici. A pozrite sa, akože to sú čisté gace, ako topánky zachovalé, voľaká bunda, proste sa o seba starajú. Proste sa o seba starajú. Starajú sa o seba. Ale buďte celý deň... Aha, to je od vás, aha. No, že buďte celý deň na ulici, ako od rána do večera, lebo sa nedá nič nerobiť. Venku je zima. Áno, venku je zima a potom za vami vláda dojde, že ja vám dám 2 €, ale prosím vás, nemínte to na alkohol, dajte si rohlík. A umrzní a skončí na psychiatrii. Aj rohlík je dobrá, samozrejme, keď si hladný, ale že keď vláda povie, že nemín to prosím to na alkohol, lebo ja na teba dohliadam, lebo ja viem, o čo ide a ty nie. Tak ako, ďakujem vám pekne, ctihodní občania, ďakujem vám pekne. Ako vytrite... A vieš, čo im je to, keď to niekoho baví, tak nech si to dá. Nech sa okamžite zobere a nech si to dá. Monika bola na toalete. Keď mi to nič nerobí, tak nech si to okamžite niekto dá. Išol starý muľo. Ja to poviem tak. Keď sa niekomu ničota ľúbi, ty kokos, tak nech sa okamžite zobere a nech si to dá. Toto je bezstarostný život. A ja počúvaj ma, ty starý somár. Poď to vyskúšať na jeden. Koľko vydržíš? 1, 2 dní? A zober si len jedný gace, jedno tričko, jednu deku a zazbieraš si kartóny a iba to vyskúšať. No, presne. Vieš, čo by povedal? Nie, vieš, čo by povedal? Že to by mohol, každý povedať. Reku, počúvaj ma tých starých kokot, už sú zahraničí. Reku, poď to vyskúšať. Ja prosto povedal chmúlo. Reku, to sa nerobí. No, to sa nerobí, ani sa to robiť už nebude. Ale ja nikomu neprajem, aby musel... Hlavne ten obchod s deťmi, keby sa zastavil, to by bolo úplne príjemné. Ináč tí blondiavé deti, čo teraz cvičia, tak to je normálne. Ja neprajem nikomu zle. Ja viem. Ale už keď sa chce niekomu posmievať. Ešte aj medzi bielými fičia blondiaci. Tak prečo si to nevyskúša? Nech to vyskúša na týždeň. Aby nevyšiel z ryti zase Hitler, vieš? Hitler ma nezaujíma. Ale jak by dopadol za týždeň? Jak by dopadol takýchto mrazov? Jak by dopadol? No, ja to poznám. Až také mrazy nie. Dneska bolo -8. No, ja vím, bolo